Od kopie. Osa je tu. Ale celá náhľadníka. Tu je osa, hej. Mojko, a čo robíš? Tak, Barbarinka. Ja vás pekne vítam na tomto slávnostnom akte, kde sme boli pozvaní od našich mladých Milánka a Stanku, že sa rozhodli vstúpiť do stavu manželského. Čo k tomu povedať? Jednoducho toľko, nech im to vydrží celý život. Ako viete, život nie je taký jednoduchý. Oni sami vedia už, že aký je ten život, príde aj taká doba, aj zlá. Ale myslím, že viacej tej radostnej podiatie, kde už oni sami vychovávajú svoje deti. A teraz sa rozhodli, že vstúpia, že im to bude trvať ako na celý život. Preto sa rozhodli, že vstúpia do stavu manželského. Ale k tomuto, samozrejme, musel rodič, najprv rodič, pochajili si rodičia, ich rodičia museli k tomu prispieť, aby prišlo tomuto podujatiu. Preto by som poprosil Milánka, aj Staňu a samozrejme rodičov, aby boli takí dobrí a poďakovali ako Stanka ty rodičom a ty Milánko ich rodičom a navzájom za to, že vás pripravili do života. Nech sa páči, poďakuj rodičom. Z jednej strany, z druhej strany, ty môžeš z druhej strany. Ďakujem vám veľmi pekne. Teraz by som vás troška oboznámil, čo nás čaká. Samozrejme sa presunieme s prevodom do evanjelického kostola, kde spoločne si vypočujeme našich mladých, kde si slúbia svoje áno. Ja si myslím, že to bude nasadné. Potom po tomto slávnostnom akte my sme sa presunuli aftami do Kemerskej kolóny, kde samozrejme naši mladí so svojimi rodičmi pripravili na to pohostenie, kde sa stretneme. Takže teraz vypijeme si na zdravečko mladým, ale samozrejme to nemáme vonka, vypijeme, zoradíme sa spoločne a prejdeme do evanjelického kostola. Ďakujem vám, vidíte.
10 eur. Sama srdce mi dáva. Nie, oni sú jednica, to nemôžete robiť, to len ten nedáme vráciť, neexistuje, potom pozrieši. Ešte 10 litrov. Dobre, púšte.
rodičia, starí rodičia, drahí hostia, všetkých vás tento dnešný deň vítam v tomto chráme Božom, pretože dnes sa tu stretávame kvôli tomu, aby si títo dvaja mladí ľudia povedali pred Božou tvárou zároveň záväzne jeden druhému svoje áno. Chceme tu v tomto chráme Božom teda zažiť Božie požehnanie. Božie požehnanie však plynie z Božieho slova. A preto by som vás všetkých chcel poprosiť, aby ste povstali a vypočuli si Božie slovo, ktoré chce byť žehnajúce v tejto chvíli týmto dvom mladým ľuďom do ich spoločného života v manželstve. To Božie slovo je napísané u proroka Jeremiáša v 32. kapitole, v 39. verši a taktiež v Jánovom evanjeliu v 13. kapitole 34. verši, kde takto čítame. Dám im jedno srdce a jeden spôsob života, aby sa ma báli po všetky časy, pre ich dobro a pre dobro ich synov po nich. A Jánovo evanjelium hovorí, nové prikázanie vám dávam, aby ste sa vzájomne milovali, ako som vás ja miloval, aby ste sa aj vy vzájomne milovali. Amen. To sú slova z písma svätého. Môžete si sami. Slávnostne tak dávate najavo svojim najdrahším v rodine, svojim priateľom, cirkvi i tejto obci, že chcete žiť ako manželia a ak Pán Boh dá rodina nielen podľa poriadkov občianskeho zákona, ale aj podľa svätej Božej vôly. Ak je tomu tak, ja verím, že je tomu tak, to Pán Boh vás víta tu, v tomto chráme Božom s prekrásnym zasľúbením, dám vám jedno srdce a jednu cestu. Jedno srdce. Božie slovo hovorí o jednom srdci. A my sa dnes chceme zamyslieť nad tým, kedy sa dve ľudské srdcia stávajú jedným srdcom. A kedy sa dve rôzne ľudské cesty stávajú jednou cestou. A myslíte si, toto sme chceli. Toto sme dosiahli. Veď sme tu spoločne pred týmto oltárom a chceme si povedať vzájomne áno. Milujem ťa. Chcem s tebou prežiť celý. V tejto chvíli chcem zvestovať, že nie je to len výsledok vašich túžob, ale je to Boží dar. Božie slovo hovorí, dám im jednu cestu. Roky ste možno chodili každý svojou vlastnou cestou. Potom ste sa začali zbližovať. A prišiel deň, keď ľudia zbadali a povedali si, aha, títo dvaja chodia spolu. Možno si spomínate na tú chvíľu. A možno si spomínate aj na tú chvíľu, keď ste si vy navzájom povedali, chodíme spolu. Možno si spomínate na ten moment, keď vo vašom srdci splanula tá láska, keď ste cítili, že to je ten človek, s ktorým chcem prežiť celý svoj život. To bola tá chvíľa, kedy ste zladili svoje kroky, svoj čas, svoje záujmy, zvláštnosti aj osobitnosti. Až sa tie vaše dve cesty stali jednou cestou. Bolo to aj vo vašej réžii, aj vy ste to chceli, ale predovšetkým to bol Boží dar. A tak sa tá spoločná cesta môže dnes nazvať jedným slovom. Slovo hovorí, dávam svojich potomkov, ktorí už máte. Oni sem priniesli dnes do tohto chrámu Božieho vaše prstienky. Máte teda budúcnosť. A to je ďalší Boží dar. Pán Boh dnes, milí snúbenci, dnes vkladá do vašich duší to jedno srdce. A jedna cesta má zmysel len vtedy, ak ich prenikne láska. Aké bude vaše manželstvo? Aká bude jeho kvalita? Aký bude úspech vášho manželstva? To závisí aj od toho, aká kvalitná, aká veľká bude vaša vzájomná láska. Mierou vašej vzájomnej lásky nech je Ježišova láska. Pán Ježiš hovorí, nové prikázanie vám dávam,
aby ste sa vzájomne milovali, ako som vás ja miloval, aby ste sa aj vy vzájomne milovali. Teraz vás poprosím, aby ste si povypínali mobilné telefóny, pretože sa dostávame k jednej z tej najdôležitejšej časti tohto. Milí snúbenci, v žiadosti o uzavretie manželstva ste uviedli, že vám nie je známa žiadna okolnosť, ktorá by prekážala uzavrieť vaše manželstvo. Poznáte navzájom svoj zdravotný stav a dohodli ste sa na spoločnom priezvisku Gunár, Gunárová. Keďže všetky náležitosti pre uzavretie manželstva sú splnené, pýtam sa teba, milý brat Milan Gunár, chceš tu prítomnou Stanislavou Bubenčíkovou dobrovoľne uzavrieť manželstvo? Chceš? Áno, chcem. Pýtam sa teba, milá sestra Stanislava Bubenčíková, chceš tu prítomným Milanom Gunárom dobrovoľne uzavrieť manželstvo? Chceš? Áno, chcem. Sľubujete žiť vo svojom manželstve tak, ako to od kresťanských manželov vyžaduje sám Pán Boh vo svojom slove? Sľubujete? Sľubujeme. Chcete tento svoj sľub pred Pánom Bohom a v prítomnosti týchto kresťanských svedkov potvrdiť predpísaným slávnostným sľubom? Chcete? Chceme. Prítomných preto poprosím, aby povstali. Vy pokľaknite a pozerajúca jeden na druhého do očí, hovorte za mnou takto. Najprv ty, milý brat, ja, Milan Gunár, slávnostne na svoju česť a kresťanskú vieru sľubujem pred trojediným Pánom Bohom, Otcom, Synom i Duchom Svätým a pred prítomnými kresťanskými svedkami, že teba, Stanislava rodená Bubenčíková, ktorú som si dobrovoľne vyvolil za manželku, neopustím ani v biede, ani v chorobe, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v nedostatku. Ale budem ťa milovať, o teba sa starať, vernosti zachovávať. A tak, ako to Pán Boh vo svojom slove prikazuje, s tebou verne nažívať až do smrti. A teraz ty, milá sestra, hovor za mnou takto. Ja, Stanislava Bubenčíková, slávnostne na svoju česť a kresťanskú vieru sľubujem pred trojediným Pánom Bohom, Otcom, Synom i Duchom Svätým a pred prítomnými kresťanskými svedkami, že teba, Milan Gunár, ktorého som si dobrovoľne vyvolila za manžela, neopustím ani v biede, ani v chorobe, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v nedostatku. Ale budem ťa milovať, o teba sa starať, vernosti zachovávať. A tak, ako to Pán Boh vo svojom slove prikazuje, s tebou verne nažívať až do smrti. A teraz obaja spoločne hovorte za mnou takto. Tak nám pomáhaj, trojediný Boh, Otec, Syn i Duch Svätý, na veky požehnaný. Amen. Vaše manželstvo, ktoré ste práve uzavreli, ja, služobník Boží a Kristov, mocou svojho úradu požehnávam a za riadne kresťanské manželstvo vyhlasujem. Robím to v mene Otca i Syna i Ducha Svätého s prosbou. Požehnaj vám Hospodin zo svojho Siona a
s napomenutím Pánovho slova, čo Boh spojil, človek nerozlučuje. Teraz na znak vašej lásky vymejte si navzájom tieto rúčky. Noste ich v deň sviatočný, ale aj všedný, aby tieto obrúčky symbolizovali vašu lásku. A tak ako tieto obrúčky nemajú konca, tak nech ani vaša vzájomná láska nikdy nemá konca. Teraz sa môžete postaviť. A ja viem, že ste si už predtým mnohokrát dali bosk, pusu, ale ešte nie nikdy ako, doteraz ešte nikdy ako manželia. Takže si môžete teraz dať svoju prvú manželskú pusu. Dajte si ešte jednu. Aby všetci ste videli. Potom, ako ste uzavreli spoločne manželstvo, dali ste si prvý manželský aj druhý manželský bosk, tak sa toto vaše manželstvo, do ktorého vstupujete a je začiatkom vašej spoločnej cesty, sa toto vaše manželstvo pomodlíme. Zároveň aj vy, milí svedkovia, prejdeme podpisu zápisnice, aby sme to, čo sme slovom jeden druhému, čo ste slovom jeden druhému slúbili, aby sme aj podpisom potvrdili. Nielen na chvíľu, nielen na moment, iba dopredu, ale nikdy späť. Dať si všetko a ešte viac, prežiť spolu najkrajší čas. Nielen tento deň, nielen túto noc, ty nesmieš mať mňa a ja teba dosť, teba dosť. Navždy, navždy, to chce v láske každý. Navždy, navždy, to chce každý. Aby sme neboli vtáci uzimení, prežili krízy a všetky ťažké zmeny. Aby sme neboli vtáci uzimení, navždy. Navždy, navždy, to chce v láske každý. Navždy, navždy, to chce každý. Aby sme neboli vtáci uzimení, prežili krízy a všetky ťažké zmeny. Aby sme neboli vtáci uzimení, navždy, navždy. Pusu nedáš? Daj pusu. Daj pusu. Veľa šťastia do toho manželstva, bajky. To byla to. Ešte raz. Ešte koľko 50 rokov. Málo, nie? Dá, tam už 32.
lepšie a lepšie a lepšie. Všetko najlepšie. Tak ste sa vytrvali. Ako doteraz to boli až lepšie a lepšie, lepšie vám to bolo. Stále lepšie a lepšie. Šťastný a veselý. Peniaze ti praje veľa. Všetko dobré, Milan. Moja, to je tvoja. To si ju povilil.
Aby si mal nekrvý vlastný bude zamietať. A to mám zamietať teraz? Ale myslím, že to nebude na celý život. Tak sa mu to nedovolí. Tabláko, dobre, vytrím, no. Len vytrím to, no. Ale to nebudeš vytrím, na to. Hej, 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 hej. Ale nahajte ho. Bude Tá už bylo zametá. Ale kde? To, stán ako pajec. Aj tu máš, aj tu máš. Aha, vy. Hop, hop. No poďme, Zlatý. No to už nevybereš. Nechaj tam. To už nevybereš. No nech sa páči. Ja vás vítam. Posúďte ťa ďalej do miestnosti. Nech sa páči. Eu sou seu joelho que dá e eu não se nasceu nas peias e eu tenho amor para você que não se e a sonho poder Oh
Aha, to si niekde z domov pozbiera. No, je to prvý. Si spieha, to ti budú tam všetkým kadničku, to sú biomasku. Slavných rodičov, že nám pripravili také hojné pohostenie, ďakujem ti. No a tým našim mladým manželom by som poprial do života veľa zdravia, šťastia, lásky a samozrejme vzájomného pochopenia. Aby im to vydržalo na celý život. A nám by som poprial čo iné ako dobrú zábavu, samozrejme dobrú náladu a všetkým prajem dobrú chuť ku večeri. Ďakujem veľmi pekne. Teraz by som ešte vás poprosil, keby sme stáli a pripili mladou manželov. Samozrejme na ich zdravie. Veľa zdravia, šťastia a lásky. Keď im to vydrží najmenej 100 rokov. A zároveň by som ich chcel pozvať na tanečný parket. Nech sa páči. Be
Thank you.